Tak, ideme znovu na Excel. Prvá úloha, spustiť Excel iba klávesnicou, bez myšiel, alebo touchpadu alebo iného dotykového zariadenia, bez vašich prštekov, len pomocou klávesnice. Vľavo dole na klávesnici, ja to mám aj vpravo dole, okolo klávesy medzerník, klávesa, Američania hovoria, že window, klávesa key window, klávesa okienko, je tam to okienko aj nakreslené, takže okienko. Ja mám starý Windows, ale to mi vôbec nevadí zatiaľ. Píšem názov programu alebo informáciu, ktorú chcem získať. Tak názov programu EX. Kurzor, ja to už myšľou teda ukážem. Dokonca už nejaký kurzor je aj na názve Excel. Čiže mne stačilo dokonca napísať len EX a už mám Excel vymodrený. No a keď už je tam kurzor, no tak stlačím Enter a Excel sa spúšťa. Excel je spustený. No a teraz opäť Enter. Hurá, a mám to. No ja som to spustil dokonca dvakrát. Tak keď som to spustil dvakrát, zatvoriť program iba klávesnicou je Alt F4. Takže zatvoril som program iba klávesnicou Alt F4. A čo? Zmaximalizovať. Myšou musím sem ťuknúť vpravo hore na maximalizovať. Alebo sem tajné tlačidlo, ktoré bohužiaľ je neviditeľné a aj tam máte maximalizovať. Takže maximalizovať dnes aplikáciu je dobre, keby ste ovládali. Dobre, v modernom Windowse sa to dá možno aj inak, ale klávesnicou. Klávesa, okienko, zázračná klávesa, okno, ľavá ruka a pravá ruka, kurzorová šipka hore. Okienko plus šipka hore a mám to zmaximalizované. Dobre, vidíte, klávesa, okno, treba sa učiť ďalej umývať okna a používať okna. Dobre, teraz už budem používať aj myš, čiže stlačil som okienko, napísal som EX, programátori sú naučení písať väčšinou 3 písmenká, EXC, Enterom to spustím a Alt plus F4, Enterom ešte spustím teda ďalší prázdny zošit, Alt F4 je zatvoriť, keď to nechcem a tak ďalej. Dobre, trošku zväčšiť túto moju plochu, alebo zväčšiť hárok. CTRL plus koliesko myši od seba. Dobre. A inak klávesnicou, vidíte, klávesnicou som sa nenaučil ešte, že zväčšiť a zmenšiť. No nevadí. Vpravo dole ale máte predsa len zoom, plus, minus a tak ďalej. Takže ja používam koliesku a kontrolu. Tak, ideme na to, čo by sme sa nepotrebujem. Koľko mám tých Excel? Takže, ideme si preberať ďalej, že vraj menu vzorce, názvy, kontrol vzorca a tak ďalej, tak poďme na to všetko, čo by sme chceli. Tak ideme teraz na menu. Dnes si povieme niečo o menu u vzorce a údaje. Niečo z toho, nie všetko, lebo niektoré veci sú také ťažšie a nemusíme. Vzorce, údaje. A predstavte si, dnes nás čakajú aj makrá. A dokonca pre tých, čo radi programujú a tvoria programy, také pre počítače, nie programy na vianočný večerok a podobne, ale počítačové programy a chceli by, tak vás aj naučím, ako si v Exceli naprogramujete vlastnú funkciu, ktorú chcete použiť v hárku. No, budú z vás pokročilejší trošku. Tak, poďme na to. Takže prvá úloha, vzorce. Tak, preberieme si trošku tento tzv. Že pás kariet, Američania hovoria, že ribbon, pás kariet vzorce, alebo toto, že menu vzorce. Dobre, funkcie sme už mali, to je super, vložiť funkciu poznáme, alebo aj klávesová skratka Shift F3. Automatický súčet tiež poznáme, dokonca aj tam je klávesová skratka Alt a rovná sa, na to dokonca sú aj videá. Naposledy použité funkcie, ktoré som používal a postupne máte funkcie rozdelené do kategórií, aj tu máte ďalšie funkcie, všetky možné. Dobre, sú to anglické názvy, kto má český Excel, bohužiaľ tam má české názvy, odporúčam odinštalovať a nainštalovať slovenský MS Office, kto má maďarský Excel, odporúčam odinštalovať a nainštalovať americký MS Office. Dobre? Ktorý má normálne anglické názvy, tak ako sa patrí. Tak tieto funkcie sme už mali, tak tie teraz nebudeme preberať. Ešte niečo z toho určite dnes preberieme. Dobre? Ďalej vo vzorce máte názvy. Tak názvy, to som už niečo rozprával, že čo to je správca názvou, že čo sú to názvy, napríklad, veď môžeme si urobiť aj malý príkladík, lebo ten príkladík možno, že aj použijem. Názvy. Môžeme opäť. Staré známe poradové číslo, tabulátor, priezvisko a meno, tabulátor. A dajme tomu také naše staré známe, čo ja viem. Opäť nejaké, že body 1, enter, body 1, potiahnem doprava až na body 5
a tu nadajme tomu, dáme spolu. Výborne. Označím do bloku dvakrát klik medzi A a B, čím som prispôsobil šírky. Poradové číslo 1, Enter, 2, Enter. Označiť do bloku, potiahnuť až po 20. Chcem mať 20. Priezvisko sme sa tiež učili, dajme tomu priezvisko, meno, 01, Enter. Opäť potiahnuť pravidelný roštek a máme. Dobre, no a teraz najmä tomu správca názvou, len tak rýchlo skúsim, že body. Označím body, kliknem sem a napíšem body. Enter. Práve som vytvoril nový názov. To je také opakovanie správca názvu. Vytvoril som nový názov. Teraz, keď kliknem sem, nájdem tam body. Aha, super, ten definovaný názov, čo som tam napísal a enterom potvrdil, tu je. Ťuk. A názov body je nič iné. Názov body je len odkaz na bunky C2 až G21. A keď si zvolím, selektujem tu na ten názov body, tak mi to urobí iba výber buniek a nič iné. Čiže tento názov body je len výber buniek. Odkazuje ma na tieto bunky. Keby som mal takto odkaz na jednu bunku, zobrazenú jednu bunku a napísal niečo a enter, tak je to odkaz na túto jednu bunku. My sme sa učili, že treba ale vidieť, že máte vzorce a správca názvov, že tu tie názvy mám, tu je tiež príkaz nové, názov definovať, či je ten názov poznateľný iba v tomto harku alebo v celom zošite, komentár, a či sa to odkazuje na bunku a na ktorú bunku, alebo na rozsah buniek, alebo predstavte si, či sa to odkazuje napríklad na bunku, napríklad na 2,79, to som si typol, a názov dám Ludolfovo cislo, bez medzery. Rozsah v celom zošite a tak ďalej, OK. A mám Ludolfovo číslo 2,79. Tak, tu môžem aj upraviť ten názov a tu ho môžem aj odstrániť, ten názov. Keď ich je veľa, môžem ich aj filtrovať dokonca. Super, že? Perfektné. Páči sa mi to. Dokonca, pozrite sa, na ktorý názov kliknem, tak to vypadá tak, že sa zoraďuje tabulka podľa toho názvu, podľa toho stĺpca. Výborná vec. Dobre, takže no, to sme sa učili, že názvy môžu byť také, ktoré nás odkazujú na konkrétne číslo, alebo na bunku, alebo ako toto body na oblasť buniek. Tu je rovná sa hárok, nie. Čo to je oblasť buniek? A to je rovná sa číslo, čiže na konkrétne číslo. No, a výhoda je, to sme sa už učili, že môžeme používať názvy vo vzorcoch. Tu dám napríklad ešte, že spolu, označím, klik, že to bude body spolu. Enter. Výborne. No a čo keby som napísal sem takýto vzorec? Rovná sa sum, ľavá zátvorka BO. A keď napíšem BO, už spolu so zoznamom funkcií, predstavte si, mi tu dole ponúka aj zoznam použitých názvov buniek, názvov oblasti buniek. Takže body spolu, tabulátor, enter. Keď dám tu naže 4, 8 a tak ďalej, tak vidím, ako mi to spočítava. Takže toto si len spomíname, že názvy sa dajú používať vo vzorcoch a že je to super vec a uľahčuje to prácu s veľkými tabulkami. Aby ste nemali stále v tabulkách H2, dvojbodka H21 a podobné adresy, tak je lepšie tieto názvy pomenovávať, stačí sem vľavo hore, a potom používať vo vzorcoch názvy. Dobre, to je použitie názvov vo vzorcoch. Čiže tento vzorček môžem Ctrl X, premiestním ho sem, Ctrl V a už je tu. Funguje to? Výborne. Body fungujú. Ctrl B, tučné písmo. Tak, výborne. Dobre, toto sme mali, správca názov, tak to nebudem, ale aby sme v tej tabulke ešte aspoň niečo použili, tak čo keby som ešte urobil aj toto, že toto dám teda preč. Klik do tabulky a čo keby som si ju, zo včerajška máme malé opakovanie, že domov, formátovať ako tabuľku a naformátujem to tentoraz ako takúto veľmi tmavú tabuľku, tak je to takáto, že veľmi tmavá tabuľka, alebo s radosťou míňame farbu v tlačiarni. Tak som z toho urobil veľmi tmavú tabuľku. Môžem to preformátovať ľahko na inú? No samozrejme.
formátovať ako tabulku, tak chcete svetlú tabulku, tak mám svetlú tabulku. Opäť si spomíname, že tieto štvorčeky sú výsledkom zapnutého filtra a ten filter sa dá zapínať, pozerám, zobraziť. Je tu niekde filter, že zobraziť? Filter nie. Údaje. Filter. Vypínam. Dobre, a je to aj zoradiť. Predstavte si, aj v údajoch je zoradiť a filtrovať, zapnúť, vypnúť. A takisto menu domov, to máte tu vpravo, zoradiť a filtrovať. Filter zapnúť, štvorčeky tam sú, filter vypnúť. Dobre, takže tento raz sme si spomenuli aj naformatovať ako tabulku, lebo som to chcel rýchlo naformátovať. Výborne, máme. Ideme ďalej, vzorce. Kontrola vzorca. Výborne, no tak skúsme. Kontrola vzorca. Sem dáme vzorec, rovná sa sum, ľavá zátvorka, z body spolu, tabulátor, enter. Dobre. Kontrola vzorca. Ideme. Klik na bunku predchodcovia. Celá táto vymodrená oblasť, všetky tieto bunky vo vymodrenej oblasti sú vstupnými dátami pre tento vzorec. Tento vzorec, ktorý som vyznačil, počíta s týmito všetkými bunkami. Dobre? Tak takto funguje, že predchodcovia, čiže keď máte ťažké vzorce, viete ich analyzovať dosť ľahko pomocou týchto šípok kontrola vzorca predchodcovia. A viete, ktoré bunky idú do vzorca. Samozrejme, že by som to mohol aj otvoriť dvojklikom, ale momentálne mi nič nehovorí napríklad, že čo tej body spolu. Musel by som ísť do správca názvou a tam zistím, čo tej body spolu. Keď dáte predchodcovia, zobraziť predchodcov, tak viete. Takže to je celkom jasné, že zobrazím predchodcovia, zobrazia sa šípky. Tieto. Výborne. Dobre, následníci. Následníci nenašiel žiadne vzorce odkazujúce na aktívnu bunku. Keď dáte následníci, tak táto bunka, ak sa používa v iných vzorcoch, napríklad v tejto bunke, rovná sa napríklad táto bunka krát 1,1, čím som to zväčšil o 10%, krát 1,1 je zväčšené o 10%, tak táto bunka sa niekde používa vo vzorcoch, ma zaujíma. Keď chcete vedieť, či táto bunka sa používa vo vzorcoch, dajte následníci. Áno, používa sa v tomto vzorci. Tento vzorec, pozrite sa, už vieme, že akú zaujímavosť používa. Z definovanej tabulky 1, toto je tabulka 1, v názvoch, správca názvov, tam by som našiel, čo to je tabulka 1, to je táto oblasť. Používa sa riadok súčty. Riadok súčty je tento posledný riadok, ktorý tam vznikol automaticky, keď som tam pridal túto sumu. Tabulka 1, riadok súčty, bodkočiarka, znamená, že ide akože nejaký, ako keby priesečník, stĺpec spolu a v tom priesečníku sa získali dáta, krát 1,1. Tak. Takže to sú predchodcovia a následníci. Výborná vec pre analyzovanie, pre analýzu vzorcov, keď tu máte ťažké tabulky, ťažké vzorce a neviete sa v tom dobre analyzovať. Tak si všimnite kontrola vzorca. Dobre, a hurá, máme tu príkaz odstrániť šípky. Takže odstránim všetky šípky. A šípky sú preč. Takže tieto tri vecičky sú dobré, keď chcete analyzovať veľké tabulky. Zapamätajte si, že viete zobraziť takéto šípkovité vzťahy. Kde sa ten vzorec používa a aké dáta používa ten vzorec. Výborne. Ideme ďalej. Krásna vec, veď môžeme urobiť, túto tabulku už môžeme naplniť, aby tu boli nejaké dáta opäť. Čiže vieme, zase si spomenieme, rovná sa rand, between, tabulátor, medzi 0, bodko čiarka 10, každá úloha mohla byť až do 10 bodov, enter. Keď som v takejto tabulke, tak hneď mi ten vzorec nakopíroval smerom dolu. Tento vzorec potiahnem doprava. Výborne. Teraz skúsim, že F2 Enter a je dolu, že? Alebo môžem použiť označiť a dvojklik. A je to dolu. Výborne. Aby sa mi stále tieto vzorce neprepočítavali. Alebo dobre, nechám to tak. Spolu má byť rovná sa sum, ľavá zátvorka, tieto bunky, Enter. Aký je tam vzorec? Z tabulky 1 add
Body 1 až body 5. Toto et znamená, že v tomto riadku, v tomto istom riadku, stĺpčeky, body 1 až body 5. Táto dvojbodka je akože operátor rozsahu od do. Dobre, čiže teraz používame také zvláštne adresovanie buniek, že toto je také dosť ťažké. Toto veľa ľudí nevie, že takéto niečo funguje. V starom Exceli toto nemáte, v novom Exceli toto máte. Dobre, veď o tie vzorce teraz až tak nejde. A samozrejme potiahnuť dolu. Alebo stačilo by, keby som tento vzorec možno, že F2 Enter. Malo sa to nakopírovať samé dole. Tak keď sa to nenakopírovalo dole, tak ja to musím takto potiahnuť sem dole. Tak, výborne. Už máme spolu, toto sú body spolu. Čo keby som body spolu zmenil na priemer? Average. Enter. Dobre, tabuľka je. Ideme ďalej. Skúsim, či funguje aj toto, že 44 predchodcovia. Aha, takže táto vymodrená oblasť týchto 5 buniek ide do tohto vzorca a následníci. Táto bunka 1 sa používa v tomto vzorci 26,2. Potom dám odstrániť čipky. Super. Ideme ďalej. Ďalšia super funkcia. Toto je prepínač. Zobraziť vzorce. Pozrite sa, v každej bunke zobrazil vzorec namiesto vzorce. Označil do bloku celý hárok a dvojklikom zväčšil, prispôsobil stĺpce dvojklikom. Teraz vidíte všetky vzorce, ktoré máte v tabulke. Výborne, namiesto výsledkov. Čiže ďalšia znalosť v Excel je jeden jednoduchý prepínač, alebo dokonca klávesová skratka. Ctrl a čiarka. Ctrl čiarka. To je toto tu hore tlačítko. Je toto napísané Ctrl a čiarka. Chvála Bohu, to dobre funguje aj v slovenskom Exceli. Takže toto vás prepína medzi zobrazením vzorcov a zobrazením výsledkov vzorcov. Je to dobre vedieť. Toto používate pri analyzovaní veľkých tabuliek. Alebo keď mi vy posielate tabulky, aby som ich skontroloval, domáce úlohy, tak ja urobím Ctrl čiarka a vidím všetky vzorce, ktoré ste použili vo vašej tabulke. A viem sa rýchlejšie orientovať. Dobre, takže výborná vec, zobraziť vzorce. Teraz, keď sa mi zdajú stĺpce trošku široké, klik sem, dvojklik medzi A a B a všetky stĺpce sú prispôsobené. Tak, ideme ďalej. Kontrola chyb som ťukol, kontrola chyb sa skončila v celom hárku. Keby náhodou niektoré vzorce tu boli nejaké chybové a vedú ku chybovým hodnotám, tak vám tu ukáže tie chybové vzorce. Dobre. Vyhodnotiť vzorec. A máme za sebou okno, aha, potom ešte okno sledovania. Vyhodnotiť vzorec je zaujímavá vec. Dobre. Vyhodnotiť vzorec. Skúsme vzorček napríklad vyhodnotiť vzorec. Dávam takú úlohu. Dávam jednu úlohu, škoda, nemám to teraz naskenované, tak možno by som to mohol niekde napísať. Nakreslím vám to, vyhodnotiť vzorec. Spustím skicár, tam viem aj kresliť. Nemám bohužiaľ dotykovú obrazovku, tak to musím len tak kresliť. Čo keby som vám dal za úlohu vypočítať, veď štetec tu mám, hrúbka čiary je tu takáto, farba mám, kresliť to kreslí, Ctrl Z, že ja by som potreboval, aby ste vypočítali napríklad vzorec 3 plus napríklad 2 na 8. A ešte dajme tomu krát 7. Tak, ako by sa toto vypočítalo? Ako som dal toto okienko veľmi rýchlo doprava? Na klávesnici mám klávesu okno, ľavá ruka drží a ťukol som pravou rukou do šipky doprava. Teraz som zobrazil klávesnicu. Okno plus šipka doprava. Okno plus šipka hore zmaximalizuje program. Okno plus šipka dole zminimalizuje. Okno plus šipka dole dá program doprava. Okno plus šipka doprava dá program doprava. Do druhej polovičky. Dobre? Toto je to okienko. A kurzorové šipky. Výborná vec. A ja toto aplikáciu asi zatvorím. Tak. Ako viem napísať toto, že 3 plus 2 na 8 krát 7? No skúsme.
Okienko, šipka doľava som dal teraz. Rovná sa 3 plus 2 na 8. Hviezdička 7. Ako som dostal tento znak? Znak, že umocniť. Enter. Takže ten znak striežka, to je aj pravé alt plus trojka, alebo ľavé alt plus 94 z numerickej klávesnice. Skúsim ľavé alt 94 a mám striežku. Dobre, čiže to je operátor pre umocnenie. Dobre. F2, Ctrl A, Ctrl C. Tento vzorec chcem dať aj dajme tomu sem dolu. F2 medzerník, alebo medzerníkom som začal a Ctrl V prilepiť. Čiže tento vzorec tam je. 1795 by to malo byť. No a teraz, na čo je dobre toto vyhodnotiť vzorec? Nechám kurzor na tomto vzorci vyhodnotiť vzorec. V takomto okienku vám Excel hovorí, škoda príliš malé textiky sú tam, Excel vám tu presne zobrazí kroky výpočtu tohto matematického výrazu alebo zápisu. Tento matematický zápis, alebo Američania hovoria, že formula, sa prepočíta nasledovne. Ako prvé sa prepočíta táto počiarknutá operácia 2 na 8, čiže nie 3 plus 2, ani nie 8 krát 7, ale 2 na 8. Tu na vidíte, že Excel dodržiava základné matematické zákonitosti, ktoré vymysleli nejakí ľudia pred nami, a síce dodržiava prioritu výpočtových operácií. V Exceli aj v bežnom živote určite v matematickom zápise máte najprv vypočítať, no, ako prvé by sa mohlo, dajme tomu, vypočítať to, čo je v zátvorkách, by som ja povedal. Ale keďže zátvorky tu nemám, tak sa vypočítava najprv toto. Ozaj, a čo keby som tam dal teda zátvorku? Čiže napríklad, že bolo by to, že krát 7 minus 9. Čiže tu F2 krát ľavá zátvorka 7 minus 9. Dobre. Prečo sa to nezobrazuje ďalej? Možno menu domov. Toto by malo zdať. Možno som tu niečo napísal. Delete. Aha, dal som tam asi medzerníkom medzeru, preto sa nezobrazovala táto bunka ďalej. Čiže aj tu, krát, ľavá zátvorka, 7 minus 9. Dobre, teraz je to minus 509. Klik na bunku, vyhodnotiť vzorec. Aj tak sa najprv počíta 2 na 8 a nie 7 minus 9. Čiže nie je správne to, čo som si ja myslel, že najprv to, čo je v zátvorkách. Ale keby som počítal najprv to, čo je v zátvorkách, tak to tiež dopadne dobre. Dobre. Excel ide proste tvrdo zľava doprava a zistil zľava doprava, že môže vypočítať 2 na 8. Dobre, tak dáte vyhodnotiť. Zistil, že 2 na 8 je 256, tak tam dal 256. Ďalšia operácia zistil, že predsa len musí ísť do zátvoriek. Takže vypočíta krok v zátvorkách. 7 minus 9, výborne, to je minus 2. Ďalšia operácia, v zátvorke má minus 2. No tak vyhodnotí výraz v zátvorke minus 2. Čiže to je krát minus 2. Zátvorky zmizli. Ďalej zistil, že kľudne môže vyhodnotiť výraz. Teda nie, že môže. Musí, keďže násobenie má prednosť pred sčítaním. Musí operáciu násobenia vyhodnotiť. Ťuk. A ďalší krok je 3 plus minus 512. Vyhodnotiť. A výsledok je minus 509. Výborne, čiže vyhodnotiť vzorec používate vtedy, keď chcete si overiť, ako sa ten ťažký vzorec v tej bunke vlastne má vypočítať alebo prepočítať. Máte ťažšie vzorce, neviete, ako to došlo k tomu výsledku, ten Excel, kliknúť na bunku a kliknite vyhodnotiť vzorec. Takže to považujem tiež za dobrú vec. No a na záver si dáme z kontroly vzorcov okno sledovania.
Okno sledovania je takáto divočina, predstavte si. Okno sledovania, bolo to najprv takéto úzke, tak okno sledovania, čo znamená? Celkom dobre. Toto poznajú programátori, keď robia program alebo aplikáciu. A programátori vedia ten program svoj krokovať podľa krokov. Program sa vlastne zapisuje na prázdny papier, do prázdneho dokumentu ako text v poriadkoch. Každý riadok môže obsahovať nejaký jeden príkaz toho programu. No a program sa dá aj pomaličky krokovať po krokoch, hej, aby sa zistilo, že ako to pracuje, čiže úplne pomaly. A tiež programátori si môžu zapnúť takéto okno sledovania a tu si pridám premenné v tom programe, ktoré používam na uskladnenie hodnot, že aké hodnoty sa zapisujú do tých premenných počas behu programu. Tu je to isté. Tu by som mohol napríklad, že chcem sledovať bunku, napríklad túto, že spolu. Túto bunku spolu. Čiže dám, že pridať sledovanie a ťuknem do tejto bunky spolu. Keď som tam mal kurzor, tak sa mi tá adresa tam zapísala. Pridať. V zošite 4, áno, toto sa volá zošit 4, v hárku 1 názov nie je zadefinovaný, táto bunka nemá názov, ale má adresu H22, bunka má hodnotu 26,5 a vo vnútri v nej je vzorec tento. Čiže bunka má hodnotu 26,5 a ja sledujem, že keď tu prepíšem nejaké dáta, napríklad, že 11 bodov, enter, tak sledujem, že bunka H22 má hodnotu 24,15. A ja si sem samozrejme môžem pridať bunky z rôznych hárkov, čiže ja tu môžem mať x hárkov a sem si pridám rôzne dáta z tých iných hárkov a viem, že niektoré dáta tu ovplyvňujú výpočty aj v iných hárkoch, takže stačí zmenou jednej bunky, zistím, aké hodnoty nadobúdajú v iných hárkoch iné bunky. Takže toto okno sledovania sa tiež používa v ťažších tabulkách, vo väčších tabulkách, keď chcete mať prehľad, či vzorce pracujú dobre, alebo ako sa menia isté bunky vo vašich tabulkách, ktoré máte rozosiaté po rôznych hárkoch. Dobre, takže je to super vec podľa mňa, okno sledovania. Treba sa naučiť, že také niečo tu je. Tu si zobrazíte hodnoty buniek. A nemusíte sa priklikávať do tých hárkov, alebo keď máte obrovské tabulky a máte nejaké sumare niekde úplne na spodku. Zapnite si okno sledovania a sem si pridajte adresy tých buniek. Dobre? Stačilo by, kliknem napríklad teraz, že chcem túto bunku, to je K3, pridať, už je tam K3, je to hodnota minus 509 a je tam takýto vzorec. Tak, to je okno sledovania. Tak, výborne, kontrola vzorca je za nami, super, a ideme na výpočet. A tým prvá kapitolka je za nami, čiže menu vzorce budú za nami. Tak, výpočet. Výpočet, toto môžem už aj vymazať, aby nám to tam nezavadzalo. Klávesu Home som stlačil, alebo Control Home znamená chod na začiatok. Tu mám aký problém, zadal som tam číslo, obsah tejto bunky prekopírujem do tejto bunky. Všade tam malo byť to, že Rand Between. Tak, výpočet, toto niektorí z vás možno ovládate, možno neovládate. Možnosti výpočtov dám manuálne. Výborne. A teraz, nech čokoľvek zmením v tejto tabulke, napríklad tento vzorec s deletom vymažem, tak všimnite si aj tento vzorec, že výsledky sa nemenia. Jak? Alebo tu na toto 7, deletom preč. A nič sa nezmenilo. Nič sa neprepočítava. Čiže môžete mať, toto sa malo učiť možno hneď na začiatku Excelu. Hneď na začiatku Excelu sa má podľa mňa učiť, že štandardne v Exceli máte nastavený automatický prepočet buniek. Čiže keď napíšem, dajme tomu, opäť, že 2, tabulátor 20, tabulátor rovná sa power, ľavá zátvorka 2, bodkočiarka 20, toto je 2 na 20, enter, dobre, číslo sa vypočíta, toto je inak počet riadkov v Exceli a počet stĺpcov je 2 na 14, čiže toto zmením na 14, enter. Jak to, že sa toto tu na neprepočítalo? Veď som tu dal 14, tento vzorec predchodcovia, príkaz, aby aktívna bunka absolvovala vzorec s platnými odkazmi.
Veď obsahuje táto bunka, obsahuje vzorec s platnými odkazmi. Dokonca ani nefunguje, že predchodcovia. Predstavte si, teraz ani predchodcovia nechcú fungovať. Je jasné, že táto bunka, keď ju otvorím, a 2 na 20, ja som urobil chybu, no vidíte. Aké dve? Sem klik. Vymazať 20. Sem klik. Dobre, 16, 3, 8, 4. Výpočty mám manuálne. Dobre, dám 20. A neprepočítalo sa to naspäť. Tu malo byť 1 048 576. A nie je to tam. Jak je toto možné? No lebo máte manuálne prepočítavanie a nie automatické. Keby som manuálne, by mohlo znamenať takto, že F2, Enter, znovu to prepočítaj. Čiže F2 to prepočítate, F2, Enter. Dobre, manuálne. Alebo, pozor, manuálne prepočítavanie nie je len, že otvoriť a Enter, ale manuálny prepočet je aj týmito dvomi tlačiť. Keď si dáte sem manuálny prepočet, tak tabuľku znovu prepočítate príkazom prepočítať hárok. Je tam aj klávesová skratka Shift F9. Takže keď to chcem teraz všetko znovu prepočítať, Shift F9 a všetko sa mi to tu napohlo. Opäť je to prepočítané. Dobre. Tu, keď dám teda, že 2 na 10, koľko je, to je 1024, tak opäť dám prepočítať hárok a už je to 1024. Zistím, že tento vzorec má naozaj týchto predchodcov. Funguje to. Odstráni čipky. No a tento príkaz prepočítať, neviem, prečo tam nemohli napísať aj slovičko, že zošit. Toto prepočíta celý zošit a toto iba tento aktuálny hárok. Dobre, čiže dve pri manuálnom prepočítavaní, manuálny výpočet vzorcov Exceli je potom prepočítať zošit, má to klávesovú skratku F9. Aha, dal som tu na mínus. Musím začať medzerníkom a potom mínus. Alebo medzerník mínus prepočítať hárok je Shift plus F9. Dobre, tak. Toto funguje aj vtedy, keď máte automatický prepočet, ale pri automatickom prepočte sa stále prepočítavajú vzorce, keď zadáte nejaké dáta. Prepočítavajú sa tzv. Závislé vzorce, ktoré sú ovplyvnené tými dátami. Ale pozor, prepočítavajú sa, keď tu máte vzorec, že rovná sa rand between, tak tento vzorec sa prepočíta vždy, keď zadáte tu na nejaké číslo, čo nie je práve príjemné. Takže keď nechcete, aby sa tie rand between prepočítavali, dajte si tu manuálne. A potom vždy len, keď ťuknete prepočítať hárok alebo prepočítať, čiže stačí stlačiť, že F9, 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 všetky vzorce sa prepočítavajú. Prepočítavajú sa tzv. Závislé vzorce, ak sa zmenili ich hodnoty. Tomuto vzorcu sa nezmenili hodnoty, tento vzorec, ale tieto vzorce sú také zvláštne. Generuje to náhodné číslo, takže vzorec, ktorý generuje náhodné číslo, ten sa pri F9 prepočíta. No a na čo je toto vôbec dobre, že nastaví niekedy manuálny prepočet? Možno by ste mi vedeli odpovedať, najmä tí, čo máte viacej skúsenosti, lebo mladí zamestnanci by to nevedeli, lebo tí sú ešte príliš mladí na to. Tí starší by vedeli. Prepočítavať manuálne dávate v tom prípade, keď chcete naštvať kolegu, hej, napríklad, že mu tajne v Exceli zapnete prepočítať, ide na WC, tajne mu zapnete manuálny prepočet a on keď sa vráti, tak zistí, že mu prestal fungovať Excel a začne nadávať na Excel. Čo sú to za stroje, prestalo mi to fungovať, kúpte mi nový počítač. Dobre? Vy poviete, že vy viete asi, kde je chyba a opravíte mu to. Dobre? Ale druhý dôvod, kedy chcete použiť manuálny prepočet je taký, keď výpočty vo vašich tabuľkách trvajú príliš dlho, to znamená, že niekoľko sekúnd, alebo až 3 sekundy. Znamená to napríklad, že predstavte si, že by ste po zadaní každej vstupnej hodnoty, tu sú vstupné hodnoty, a predstavte si, že po zadaní každej vstupnej hodnoty trvá 3 sekundy alebo 2 sekundy, kým tu uvidíte nejaké zmenené číslo. Tak to by vás dosť naštvalo, keby za každým ste mali čakať 3 sekundy po zadaní hodnoty, a až potom môžete pokračovať, lebo je proste Excel tak spomalený.
No a Excel môže byť spomalený vtedy, keď máte tých čísiel, ale najmä vzorcov. Keď máte vzorcov strašne, strašne veľa a máte nejaký pomalší počítač, prípadne ten váš počítač ešte vykonáva iné funkcie, ako napríklad tvorba videa, alebo bohvie čo ešte všetko, keď ste ho priveľmi zaťažili, vtedy prepočet hárku môže trvať neúmerne dlho. Chcete vy len jednu hodnotu opraviť. Opravíte hodnotu, stlačíte Enter a čakáte 10 sekúnd a nič sa nedieje. Tak vás to prestane baviť, že? Čiže ak by naplnenie tejto tabulky trvalo príliš dlho, dajme tomu, ja toto vymažem, delete, ak by naplnenie tejto tabulky trvalo príliš dlho, prepočítam to, takto sem dostanem tie chýbajúce vzorce. Takto si to pripravím, dám tam manuálny prepočet, no a idem písať body. 5, tabulátor 1, tabulátor 6. A vidíte, že tu sa nič neprepočítava, čiže Excel nemusí makať a nemusí nič prepočítavať. Keď vám trvajú výpočty príliš dlho, odporúčam vám, dajte si manuálny prepočet a až keď to máte všetko naplnené dátami a zistíte, že už je to asi v poriadku, buď dajte príkaz prepočítať celý zošit, alebo iba prepočítať hárok by stačilo, lebo veď pracujem v tomto hárku, alebo jednoducho zapnite opäť automatický prepočet a okamžite sa vám to prepočíta. Dobre, takže manuálny výpočet vzorcov sa zvolí pri obrovských tabuľkách. Tabuľkách, keď je Excel pomalý. Tak tedy zvolíte manuálny prepočet. Vo vašej školskej praxi sa s tým zrejme nestretnete, alebo keby ste pracovali v nejakých firmách, ako som aj ja pracoval, kde mávate tabulky tovarov miliónové, aj viac než miliónové, Excel zvládne maximálne tých 2 na 20 riadkov, bohužiaľ. Excel má 2 na 20 riadkov, to je cez milión, ale vy môžete mať tabulku, ktorá má milión riadkov a napríklad 28 stĺpcov. No to už sú krásne dáta. A má tam niekoľko miliónov vzorcov. Tak tam už prepočet môže naozaj chvíľku trvať. To by sme si tu navedeli inak aj simulovať, keby sme veľmi chceli. Dobre, takže toto je taká posledná kapitolka. Možnosti výpočtov, že treba vedieť, že existuje tu manuálny prepočet. Vzorce, možnosti výpočtov, manuálny prepočet. F9, Shift F9 sú príkazy pre prepočet. Aj keď máte manuálne prepočítavanie zapnuté, tak to takto prepočítate. Inak, keď máte manuálny prepočet zapnutý, keď túto tabuľku, tento zošit uložím, tak pred uložením sa najprv prepočítajú všetky vzorce aj tak a až potom sa tabuľka uloží. Dobre, čiže netreba sa báť, že sa vám to tak aj zle neprepočítané uloží, keď máte manuálny prepočet. Pri uložení tejto tabuľky niekde v Exceli, kde menu súbor a možnosti, tu niekde určite nájdete, pred uložením tabuľky, pred uložením zošita sa všetky vzorce prepočítajú. Tak či tak. Takže nedôjde k nejakej chybe potom, keď to otvoríte druhýkrát. Dobre, manuálny prepočet. Tak, môže byť. A na záver potom bude prestávka. Záver tejto kapitolky vzorce skúsme aj my vygenerovať, že obrovskú tabulku, či napríklad dokážem spomaliť môj Excel. Môže sa stať totiž, že máte nejaký horší počítač, slabší počítač niekde v práci. Tak vtedy si zapnete manuálny prepočet. Skúsim vygenerovať takú obrovskú tabulku. Tento hárok jeden prepnem, premenujem dvojklikom, dajme tomu vyhodnotenie testu žiakov. Enter. Vyrobím nový hárok. Dobre. Dajme tomu, že ho nazvem tabuľka tovaru. Dobre, trošku zväčším. Tak. Tabuľka tovaru. Dajme tomu, prvé bude p.č. bodka, potom bude názov, potom bude cena DPH, cena s DPH. Tak, dobre. Dvojklik. Dobre, názov dám. To som nechcel, Ctrl Z, kliknem mimo, rozšírim len stĺpec B. Dobre, tak poradové číslo, 1 Enter.
kliknem do jednotky, vygenerujem veľmi dlhú radu čísiel, dajme tomu od 1 po milión. Máme tabulku 1 048 576 riadkov. Vygenerovať od 1 po milión. Domov, prvý člen postupnosti je jednotka, vyplniť rady do stĺpcov smerom dole, lineárny rad, veľkosť kroku 1, konečná hodnota milión. Jednotka a 6 0. Raz, 2, 3, raz, 2, 3. Enter. Mám. Kontrol šipka dole mi ukáže, že sú tam takéto mriežky, pretože je tu príliš veľké číslo na zobrazenie, široké, takže dvojklik medzi A a B, už sa to spravilo, dvojklik medzi A a B znamená prispôsobiť šírku stĺpca, kontrol šipka, hore som naspäť. Názov, keby som aj nejaké názvy chcel generovať, mohol by som aj nejaké názvy generovať. Napríklad, ako by som názvy mohol vygenerovať, vidíte, to už je trošku horšie, pravda. A keby som urobil, že, no to som zvedal, že tovar 0000001, enter, aj toto bude fungovať. Vyplniť rady, stĺpce po milión. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Toto nefunguje, muselo by tam byť číslo, čiže to by som musel len takto potiahnuť. Ako by som toto mohol vyplniť, tieto dáta, až po milión dole? No ťahač, to by bolo dosť nepríjemné. Keby som robil, že Ctrl-C, Ctrl-V, to dáva stále ten istý tovar, takže to nie. Tak čo by som tam mohol dať? A keby to bolo všetko len tovar, môžem urobiť toto? Aha, už mu to chvíľku trvá, kým to tam nakopíroval. Dobre, tak nejaký tovar tam nakopíroval. Dobre, cena. Dobre, tu vygenerujem cenu. Rovná sa. Kto má taký Excel ako ja, najnovší, tak môže použiť Rent Array. Teraz mám akože najnovší Excel. Rovná sa Rent Array. Ľavá zátvorka. Počet riadkov, milión, čo keby som použil toto? 1E6, predstavte si, aký zázrak. 1E6 je 1 krát 10 na 6, to sme sa včera učili. Počet riadkov stĺpcov, 1, bodkočiarka, minimum predávame za 1 euro, maximum predávame za, to som nechcel, ešte raz F2, maximum predávame za minimum za 1 euro, bodkočiarka, maximum predávame za 100 eur. Bodkočiarka a má to byť desatinné číslo, tabulátor, aby to bolo false, enter. Výborne. A teraz by som to mal práve tlačidlo myši naformátovať číslo na dve desatinky. Môže byť aj použiť oddeľovač tisícov, OK. Hotovo, mám to naformátované. Dobre, tieto všetky tri stĺpce chcem, aby mali rovnakú šírku, asi takúto. Tak, máme. Čiže tu som milión vzor, tu, no nie, toto je jeden vzorec. Vy, čo máte iba jeden, čo máte starší Excel, tak by ste použili asi takéto niečo, starší Excel. Skúsim, rovná sa. Rand, ľavá zátvorka, pravá zátvorka. Keby som chcel ceny, dajme tomu od 1 po 100, tak 1 plus rand, ľavá pravá zátvorka, krát 99, funkcia rand generuje číslo medzi 0 až 1. Čiže 0 až 1 krát 99 mi dá 99, plus 1 je 100. Skúsme, enter, 54,85 a teraz toto potrebujem nakopírovať smerom dolu. Ako to nakopírujem dolu? Čo keby som robil, že Ctrl-C, kliknem sem, vpravo hore, rolovací prúžok potiahnem až dolu a predstavte si, že som na konci tabuľ, Shift plus klik sem,
Ctrl V. Mám to. Prečo všetky sú rovnaké čísla, keď je to generátor náhodných čísiel, lebo možno mám zapnutý automatický prepočet, takže stlačím F9 alebo Shift F9, prepočítaj iba tento hárok a naozaj sa to všetko prepočítalo cez Shift F9. Výborne. Tak DPH rovná sa táto bunka krát a skúsme použiť, teraz použijeme, dajme tomu, DPH-čku máme v názve. Dajme tomu, že máme názov sadzba DPH. Sadzba DPH. Enter. Hovorí mi to názov, lebo názov sadzba DPH nie je rozpoznaný. Čiže urobím toto. Vzorce, správca názvou, nový, bude to sadzba DPH a bude to rovná sa číslo, my máme sadzbu DPH, tú najvyššiu 20%, je to odkaz na 20% sadzba DPH. A dajme tomu, nech je to platné iba v tabuľke tovaru, iba v tabuľke tovaru. OK, sadzba DPH je. F2, Enter. Výborne. Teraz práve tlačítko formátovať. Číslo bude iba na 0,2. Dve platné číslice. Výborne. A opäť. Keď to chcem skopírovať smerom dolu, tak už teraz môžem použiť tu na dvojklik. Ale vedieť, tu som mohol použiť dvojklik vpravo dole. No vidíte, to ma nenapadlo. Pravidelný rozštek dvojklik. Takže pravidelný rozštek dvojklik. Operácia ovplyvňuje veľký počet buniek a jej dokončenie môže trvať veľmi dlho. Naozaj chcete pokračovať? No skúsme OK. A vidíte, už čakáme. Čakáme. Tak ma upozornil, že to môže trvať veľmi dlho. Tým dvojklikom. Nereaguje. Tak to už máme, vidíte, tie problémy pri veľkých tabulkách, keď kopriem dvojklikom smerom dolu. Dokonca aj ma upozornil, že to môže trvať veľmi dlho. Tak som mu dal teraz zabrať, no. Ešte stále to nemá. Zaujímavé, že až tak dlho mu to trvá. A predtým som kopíroval metodou Ctrl-C, Ctrl-V. To metodou Ctrl-C, Ctrl-V to išlo oveľa rýchle. Že by som vedel Escape-om prerušiť. Mohlo by niekde napísané, že Escape. Stlačil som Escape a prerušil som mu to. Urobím Ctrl šipka dole a dostal sa zatiaľ iba poriadok 409601, predstavte si. Tak čo keby som to skúsil takto, že Ctrl-C, šipka dole. Teraz potiahnem posuvník na spodok, Shift plus klik a Ctrl V. Aha, opäť ma upozorňuje, že toto bude trvať príliš dlho. Takže nezrýchlil som svoj výpočet, to som si len myslel. Ale teraz už vidíme, aké nepríjemnosti má Excel, že naozaj nie je až taký super rýchly, ako by ste si mysleli. Keď používate obrovské tabulky s obrovským počtom vzorcov, tak už to nastáva zadrhl. Kto vie, či tá rýchlosť nie je príliš spomalená tým, že v tom vzorci som použil názov. Názov sadzba DPH. Možno tým som to spomalil. Nie som si istý. Tak dám Escape. Ctrl-Z. Aha, to bude zasedlo. Nie, Ctrl-Z. Dobre, vrátil som sa naspäť. Dajme tomu, že predsa len by som chcel tieto ďalšie čísla vymazať. Keď chcem tieto čísla vymazať, Shift, Ctrl, šipka dole, čím som to označil do bloku, a Delete. Už aj Delete mu trvá dlho. A to mám dokonca zapnutý manuálny prepočet, tuším. A už aj len vymazanie tých asi 400 000 buniek mu trvá príliš dlho. Inak problém môže byť možno aj v tom, vlastne nie, keď mám manuálny prepočet, nevie to ani vymazať. Keď mám manuálny prepočet, tak ani tieto ceny, ktoré som získal funkciou RAND,
by sa nemali prepočítavať. Tak ešte raz práve tlačítko. Formátovať na dve platné číslice. Skúsim to zmeniť. Nepoužijem sadzba DPH, ale krát 20%. Enter. Či toto bude rýchlejšie? Dvojklik. Výborne. No, tak sme objavili ďalšiu nepríjemnosť Excelu. Ako náhle som použil, urobím kontrol šípka, dole som na konci, kontrol šípka hore, tak sme zistili, že značne spomaluje Excel. V tomto vzorci bol názov sadzba DPH a značne to spomalilo Excel. Keď som tam dal konštantu 20%, tak je to oveľa rýchlejšie. Výborne. Cena z DPH rovná sa táto bunka plus táto bunka, enter, dvojklik. Čiže mám stále zapnutý manuálny prepočet, tak je to asi rýchlejšie, ale už je to aj tak pomalé. No a teraz tlačím Shift F9, aby sa to všetko prepočítalo a mám tabuľku prepočítanú, trvalo to asi 3-4 sekundy. Takže vidíte, že naozaj pri obrovských tabuľkách už sa Excel naozaj spomaluje. A tabuľka milión tovarov sa vám zdá, že je veľká? Vôbec to nie je veľká. Pracoval som vo firme, len taká... Vo firme, ktorá predávala hudobné nosiče, že CD, DVD, aj filmové nosiče, Blu-ray disky a tak ďalej, ich databáza už dávno mala 1 500 000 záznamov. A to je len databáza tovarov, to ešte nehovorím, že hudobné CD, DVD, ale aj filmové, majú tzv. Tracklisty, čiže zoznam skladieb, zoznam stôp. Čiže bežné CDčko má v priemere, dajme tomu, 10 až 12 pesničiek, a keď je to, dajme tomu, filmové DVDčko, tak tam môžu byť, dajme tomu, kapitoly tiež. Takže databáza tracklistov mala 7 miliónov záznamov. To sa samozrejme v Exceli nedá spracovať. Takže naozaj tie databázy tovarové sú dnes obrovské, obrovské, obrovské pri niektorých firmách. A teraz len tak skúsim, že keby som niečo na tomto zmenil, ako sa to rýchlo prepočíta, no nemám tu na taký vzorec použitý, že by sa to nejako rýchlo prepočítalo, skúsim. Jasné, ja som to mal inak robiť. Tu je sadzba DPH. Enter. Opravím F2 krát táto bunka. Dvojklikom to musím aktualizovať, zmeniť všade. Čakám. Dobre, 5,19. Mám automatický prepočet. Skúsim Shift F9. Čo sa stalo? Aha, jasné. C2 krát H2, F4 doláre. Keď to kopírujem dole, aby stále v týchto vzorcoch bolo H2, rozpamätali ste sa na doláre, F4 som sem dodal doláre a Enter. A opäť dvojklikom nakopírovať smerom dolu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. No, trvá mi to sekundy, teda dlhé. Už som použil vo vzorci odkaz na bunku a nie konštantu, tak mu to dosť dlho trvalo. Dobre, skúsim Shift F9 prepočítať. Trvalo mu to tak 2-3 sekundy. Ani to netrvalo dlho. Teraz dám výpočty automatické. 20% zmením, dajme tomu, na 19. Enter. Prepočítal to? Že by skončil toto urobil tak rýchlo? Tak dajme tomu, že 15%. 15, enter. Dobre, mal to za sekundu hotové. Takže teraz počíta veľmi rýchlo. Dobre, ale v takýchto prípadoch, keď by sa vám Excel zasekával, dajte manuálny prepočet, naplňte všetky vzorce, všetko možné a až na záver dajte prepočítať príkaz, alebo až na záver to zmente na automatický prepočet. Tak, hurá, výborne, menu vzorce máme za sebou. Tak bolo to celkom pekné, spomente si na následníkov, nič, spomente si na predchodcov, že tu existuje takýto príkaz, odstrániť šípky, zobraziť vzorce, aj tam mám vzorce, to je aj Ctrl+.
čiarka, je to tam napísané, kontrola chyb zatiaľ nepotrebujeme a že je tiež pekné vedieť, ako sa vyhodnocuje tento vzorec postupne, ktoré matematické operácie idú ako prvá, druhá, tretia, štvrtá. Vyhodnotiť vzorec je pekná vec. Aj okno sledovania je celkom pekné. Hotovo, máme to za sebou, tak túto časť končíme.